Zariadenie domácnosti to nie je len výber podlahy, farieb na steny či nábytku. Dušu vášmu domovu vdýchnú práve doplnky. Tieto malé dekoratívne predmety dokážu neuveriteľne zmeniť celkové pôsobenie domácnosti. Preto interiéroví architekti vždy odporúčajú neutrálnu minimalistickú farebnosť a ladenie základu interiéru, pretože v takto ladenom interiéri viete veľmi rýchlo urobiť zmenu práve použitím dekorácií. Vo farebne jednoduchom byte, kde prevláda biela, sivá, čierna či hnedá, veľmi dobre vyniknú farebné detaily a doplnky. Zvoľte ich podľa atmosféry, ktorú chcete v danej izbe navodiť. V prípade jednofarebného interiéru sa nemusíte báť ani výraznej dvojfarebnosti doplnkov. K bielemu nábytku sa skvele hodia pastelové farby, ale aj teraz veľmi trendy výraznejšie farby smaragdovej, tmavomodrej či vínovo-červenej, podľa toho, aký efekt chcete docieliť. Pôsobivo môžete zakomponovať aj čiernu. V prípade zámeru zachovania nadčasovosti interiéru sa odporúča využiť zemité farby a prírodné materiály. Farebný akcent môžete dosiahnuť pomocou obrazov, farebných textílií ako sú závesy, vankúše či koberce, alebo pomocou dodekorovania interiéru tapetami či nátermi. Prírodnými doplnkami, sušenými kvetmi a zemitou farebnosťou nič nepokazíte. Kontrastné doplnky v správne zvolenej farebnosti taktiež môžu pôsobiť skvele. Rozmery výzdoby zohrávajú dôležitú úlohu. V zásade platí, čím väčší priestor, tým si môžeme dovoliť výraznejšie a rozmerovo väčšie doplnky a opačne. Vyhnime sa aj príliš drobným predmetom. Malé ozdoby sa strácajú v priestore a ak ich použijeme veľa, izba pôsobí ťažkopádne. Naopak nič nepokazí dojem tak, ako keď malé miestnosti napcháte obrovskými a mohutnými doplnkami. Veľkosť doplnkov je priamo úmerná veľkosti priestoru, ktorý dekorujeme. Kvalita by mala prevažovať nad kvantitou. Keď príde na bytové doplnky, platí, že menej je viac. Niekedy totiž jeden vhodne zvolený a unikátny kúsok môže v interiéri vytvoriť oveľa lepší dojem ako množstvo lacných drobností, ktoré vám zbytočne zahlcujú interiér a vytvárajú v ňom optický neporiadok. Tu je na mieste pouvažovať kľudne aj o umeleckých dielach či starožitných kúskoch, ak to váš interiér a peňaženka dovolia. Vyberte si také doplnky do bytu, ktoré pre vás niečo znamenajú a povedia nejaký príbeh. Ak si teda kladiete otázku, ako vybrať doplnky do interiéru, skúste staviť na niečom, čo vás bude vystihovať. Aj keď použijete viac dekorácií, vždy musia byť v jednom štýle. Komoda je správne miesto pre ich umiestnenie. Vankúše v obľúbených farbách. Vaša sedačka, gauč, pohovka či posteľ bude úplne inak pôsobiť, keď ju ozdobíte malými vankúšikmi vo vašich obľúbených farbách či vo farbe sedačky. Vankúšiky vždy dodajú pocit komfortu a harmónie a zútulnia interiér. To platí aj u dekorovaní spální. Aktuálne je veľký trend používať doplnky tón v tóne s interiérom. Okrem obývacej izby ich môžete aplikovať aj v spálni či v detskej alebo hosťovskej izbe. Záclony a závesy majú v interiéri estetickú, ale aj praktickú funkciu. Priesvitné, jednoduché záclony vytvoria v interiéri mäkké rozptýlené svetlo, zjednotia stenu a navyše zútulnia priestor, ktorý vďaka tomu pôsobí omnoho elegantnejšie a luxusnejšie. Tieto záclony, doplnené o kvalitné hrubé závesy vhodnej farby, krásne oživia interiér a navyše v prípade potreby zatemnia miestnosť od slnečných lúčov. Závesy a záclony vytvoria príjemné svetlo v miestnosti. Tu je veľké množstvo možností. Či už využijete jeden väčší solitér alebo rôzne rozmiestnené rámiky s fotkami v rôznych veľkostiach a štýloch, vždy zvážte veľkosť steny, na ktorú danú dekoráciu idete umiestňovať. Vhodne zvolený počet, dizajn a veľkosť obrazov dokáže spraviť s vašim interiérom hotový zázrak.
Voľte neutrálne tóny, aby nepôsobili rušivo a nesťažovali vám hru s ostatnými dekoráciami. Ak máte koberce v neutrálnych farbách, vankúše môžete mať ľubovoľné a podľa chuti ich meniť bez obáv, že dôjde k disharmónii s kobercom. Výrazný farebný koberec si naopak žiada jednofarebné prostredie. Vzorovaný koberec dokáže oživiť fádnu obývaciu izbu či miestnosť. Koberec v neutrálnych farbách je najlepšia voľba. Zamerajte sa skôr na dizajnové, stolové či podlahové svietidlá. Vďaka nim získate útulný a teplý priestor. Nie vždy sa musí jednať iba o stolové či podlahové lampy. Zaujímavé riešenie je aj nástenná lampa tohto typu. Chcete opticky prečistiť interiér a neviete kam s drobnosťami? Je vám ľúto vyhadzovať veci, ktoré pre vás niečo znamenajú? Máme pre vás riešenie. Uchovajte si ich na pamiatku v štýlových prírodných košíkoch, ktoré vám zároveň krásne oživia interiér. Košíky z prírodných materiálov sú skvelou voľbou na odkladanie vecí. Sviečky, sošky a iné drobnosti. Vonné sviečky sú dlhodobo veľmi atraktívny a využívaný doplnok interiéru. Okrem toho, že vhodne zladené prvky pôsobia štýlovo, aj krásne prevoňajú váš domov. Teplo plameňa sviečky navodí večernú atmosféru pri pozeraní filmu či čítaní knihy. Obľúbené sošky doplnia prázdny priestor, vyberajte však s rozvahou, menej je vždy viac. Príjemne ladené aranžmány môžu byť aj tematicky ladené, napríklad vianočné. Asi najdôležitejšou súčasťou bytových dekorácií sú živé izbové rastliny. Bohužiaľ v dnešnom uponáhľanom životnom štýle izbové rastliny absentujú najmä v bytoch mladých ľudí. Vraj nemajú čas sa o rastliny starať. Existujú však mnohé nenáročné druhy či špeciálne samozavlažovacie kvetináče, kedy vodu stačí do kvetináča doplniť iba raz za čas a kvietok krásne rastie. Absencia bytových rastlín je veľká škoda, pretože okrem toho, že vyzerajú úžasne, čistia vzduch a vyplnia prázdne miesta nielen v byte, ale aj v duši. Izbové rastliny nikdy nevídu z módy, obmieniať však môžete obal ich kvetináča. Za spomenutie stoja aj sezónne rezané kvety. Nie je nad čerstvé jarné tulipány, ktoré rozžiaria váš domov. V zime môžeme zvoliť napríklad sušené pampové trávy, konáriky šípok či v adventnom období voňavú čerstvú čečinu. Čerstvé rezané kvety sú odjakživa neodmysliteľnou súčasťou každej domácnosti. Aktuálnym trendom je eukalyptus, ktorý krásne prevonia celý dom a zdobí váš interiér ešte dlho po uschnutí. Často sa na svoje veci pozeráme z jedného uhlu pohľadu a názor či rada niekoho iného, kto sa v byte nenachádza každý deň, môže len pomôcť. Niekedy je nutné zájsť za interiérovým poradcom a dať si na vzhľade svojho bytu naozaj záležať. Vycvičené oko, vkus a cit pre správnu harmóniu jednotlivých zariaďovacích prvkov je to, čo človek, ktorý sa zariaďovaniu nevenuje denne jednoducho, nikdy nebude mať na rovnakej úrovni. Preto sme tu my a veríme, že sme vám opäť pomohli pri zariaďovaní vašej vysnívanej domácnosti. Pre ďalšie rady nás nezabudnite sledovať aj na budúce.